Takže dobrý deň, dovolte mi privítať vás na dnešnej Itapa Defense. Moje meno je Zuzana Omelková a som zo spoločnosti GAMO, ktorá pôsobí priamo tu v Banskej Bystrici už viac než 33 rokov. Možno z vás niektorí poznáte pojem a dneska už naozaj sa stáva skôr takým buzzwordom. Každý ho počuje, kybernetická bezpečnosť. V skutočnosti ale málo kto vie, čo naozaj znamená, alebo si teda iba myslí, čo znamená. A my sme to ešte skombinovali s Digital Twin, ktoré je tiež možno technológia, ktorá je stará podobne dlho ako naša spoločnosť, čiže viac než 30 rokov. Ale práve teraz prichádza ten správny čas na jej použitie. Takže my v podstate pri tom, čím sa zaoberáme a pri komunikácii s našimi zákazníkmi, keď im vysvetľujeme, nasadzujeme odolnosť, tú kybernetickú, tak samozrejme, keďže sa jedná o nejaké výrobné podniky, o podniky, ktoré sú z prostredia kritickej infraštruktúry, tak samozrejme komunikujeme veľa o dátach, vysvetľujeme si nejakým spôsobom význam potom výslednej informácie a identifikovali sme samozrejme my ako teda ten kybernetický ochranca to, že nárast IoT zariadení v súčasnom svete je pre nás takou malou nočnou morou pre bezpečákov, pretože každé to IoT zariadenie je trošku takou otvorenou bránou do tej infraštruktúry. Čiže je to opak, to, čo my sa snažíme. Ale na druhej strane plne chápeme potrebu týchto spoločností, že jednoducho digitalizáciu nezastavíme a je to budúcnosť. A aby sme pomohli tým našim klientom v tom, čo je dôležité, a to je hlavne v tom premeniť tie dáta na nejaký kontextuálny význam, a takisto usporiť im čas v identifikovaní toho, čo je dôležité v tom rozhodovaní alebo v efektívnom využívaní strojov a zariadení, v tej nákladovej efektívnosti, produktivite a podobne, tak sme hľadali spolu s našimi partnermi riešenie, ktoré by sme mohli implementovať tak, aby sa tam mohla aj tá kybernetická bezpečnosť, ale aj to, čo oni potrebujú, nejakým spôsobom zosúladiť. Takže takýmto spôsobom sme našli teda nástroj, ktorý si myslíme, že je naozaj nástrojom budúcnosti a je to práve digitálne dvojča. Neviem, koľko z vás už niekedy videlo vlastne túto technológiu, akým spôsobom to funguje. Je to naozaj doslovné digitálne dvojča k vášmu fyzickému svetu. Výhoda tejto technológie, ktorú prezentujeme, je to vlastne platforma TwinZoo je práve to, že je dostupná naozaj z ktoréhokoľvek zariadenia. To znamená, môžete mať práve vo svojom vrecku malé digitálne dvojča vašej fabriky, vašej budovy alebo vášho letiska. A vy ako kľúčoví manažéri sa aj teraz tu na Itape Defense môžete pozrieť, čo sa deje vo vašej fabrike a môžete sa na to pozrieť na reálne dáta. To znamená, videli by ste v tomto prípade napríklad serverovňu, aké vlastnosti, aká je napríklad nejaký environment v tej serverovni, aké je tam teplo, aký je tam obsah nejakej vlhkosti alebo podobne, takisto by ste videli, či ide alebo nejde nejaká produkčná linka, či tam nie je nejaký výpadok v prípade nejakej kritické infraštruktúry, napríklad vojenských letísk, by ste mali kompletnú informáciu o tom, čo sa momentálne na tom letisku deje. Ale prečo aj ten Cyber Digital Twin? Pretože tak, ako som vám povedala, aj digitálnu dvojičku, vzhľadom na to, že naozaj tým pádom máte vo svojom vrecku kompletnú informáciu o tom, čo sa momentálne deje vo vašej fabrike, je treba zabezpečiť. Takže najprv sme sa na to pozerali aj z tohoto pohľadu, ako zabezpečíme, ale takúto technológiu, aby nebola voľne dostupná aj pre niekoho iného. Ale potom nám práve napadol aj ten ďalší use case a rozmýšľali sme, že dobre, máme rôzne siemy, máme rôzne monitoringy, či už teda je to bezpečnostný monitoring, alebo je to prevádzkový monitoring. Spájame tie informácie. Ale na to, aby sme možno sa naozaj v čase vedeli veľmi rýchlo rozhodnúť o tom, či sa jedná alebo nejedná aj o bezpečnostný incident typu kybernetický incident, tak by nám mohli pomôcť práve aj tie informácie z tej produkcie.
Pretože už nejaká anomália, ktorú vidíme na sieti, keď ju spojíme kontextuálne napríklad s nepredvídaným výpadkom nejakej produkčnej linky a vieme si tu nastaviť okamžite notifikáciu o tom, že teda niečo nastalo. Jednak naši operátori napríklad na SOKu vidia, že je na sieti anomália a do toho im príde ešte aj notifikácia, že pozor, vypadla aj linka, tak vedia toto oveľa rýchlejšie vyhodnotiť a reálne si to aj poskladá vlastne s tým, čo sa aj stalo. Digitálne dvojča spolu aj teda v tej kombinácii s use caseom kybernetickej bezpečnosti je práve ideálne na predvídanie, na efektivitu nastavenia v jednotlivých organizáciách, na predchádzanie rôznych situácií, čiže môžeme si tam simulovať, dajme tomu, nastavenie bezpečnostných zón pri novej výrobnej linke, alebo ako je potrebné nastaviť celý výrobný cyklus okolo toho. Ale čo je dôležité, naozaj sa viete rozhodovať v čase na základe reálnych dát, ktoré vidíte okamžite. Tým, že sa dá samozrejme nastaviť rôzny prístup do digitálneho dvojčaťa, môže byť ten pohľad rôznej roli, rôznej pozície v rámci firmy rôzny a záleží od toho, čo potrebuje ten dotyčný človek vidieť. Samozrejme, za digitálnym dvojčaťom nie je len tá vizuálna stránka, ktorú sme videli na tejto časti, čiže nevidíte len informácie, ktoré sa týkajú v nejakej malej bubline, ale je za tým aj celý portál, kde už človek, ktorý je zodpovedný za nejakú hlbšiu analýzu toho problému, vidí samozrejme kompletný prehľad. Digitálne dvojča, tu vidíte ukážky, ktoré sú až aj reálne implementované, sa môže ideálne používať práve vo výrobe a prevádzke, či už sa to jedná o nejakú organizáciu, ktorá je z obranného priemyslu alebo klasický priemysel výrobný, kde naozaj hlavne na Slovensku sa stretávame s tým, že naše subjekty sú veľakrát, dovolte mi povedať, slepé, to znamená, majú síce dáta, ale nedávajú im informáciu. Úžasne sa začína práve napríklad s takými use case-ami, aj ako je logistika. Postupne sa zapájajú ďalšie a ďalšie use case-y, ktoré pomáhajú získať taký ten ucelený pohľad na celý životný cyklus fabriky. Potom sú to budovy a objekty, cez ktoré môžete krásne manažovať, čo sa v tej budove deje. Potom sú to zem, vzduch, voda, čiže tak, ako som spomínala, letiská, prístavy. Alebo je to tréning a výcvik, kde už je veľmi pekné riešenie nasadené aj spoločnosťou T-Industry, ktorá je tu tiež s nami. A je to práve výcvikové a tréningové stredisko, ktoré je na Lešti a takisto použilo vlastne Digital Twin na to, aby mohol tento výcvik prebiehať bez toho, aby v tej miestnosti musel byť cvičiteľ. Takže to je z mojej strany všetko a ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Takisto ma tu nájdete spolu s kolegami, pokiaľ budete mať nejaké ďalšie otázky, môžem vám túto technológiu ukázať. Takže prajem vám ešte pekný deň. Ďakujem pekne, ďakujeme.